Regionálna súťaž ANFO má už veľkú tradíciu. Je to postupová súťaž neprofesionálnych fotografov z Liptova, z regiónu Liptova. To znamená, že z jednoho i z druhého okresu, čiže dá sa povedať od začiatku ružomberského okresu až skoro po Prade, kde končí vlastne Liptovský región. Tento rok boli fotografii zúčastnení celkom hojne. Postúpilo 37 autorov. Chybovala kategória C, ktorá je vlastne sú autori, ako spomínal už aj pán predseda poroty, do 16 rokov. A vlastne ostatní fotografii sú už naučení na túto súťaž, tak vlastne každým rokom pridávajú svoje fotografie. A diplom a prvá cena v tejto kategórii farebná fotografia v kategórii A bola udelená Jaroslavovi Janovčíkovi za súbor fotografií Zobudzanie 1, Zobudzanie 2 a Hviezdenie. Vlastne, keď skončí táto regionálna prehliadka, tak fotografie postupujú ďalej na krajskú súťaž v neprofesionálnej fotografii, ktorá sa takisto volá ANFO, ktorá bude v júni, bude vernisáž v Žiline. Toto je jedna z dosť veľkého množstva výstav, na ktorých sa zúčastňujem. Máme v Ružomberku aj dve medzinárodné, aj tam dávam, aj v iných mestách na Slovensku, aj v Čechách, v medzinárodných napríklad. Teraz sme vystavovali s kolegami v Dekčine, na Dekčinskej kotve. Že budete vystavovať aj v Liptovskom Mikuláši. Kedy a kde? Začína mi to 12. apríla, potrvá to približne mesiac, neviem presne termín ukončenia. No v Čiernom Orli pripravujem tam asi 180-190 fotiek, uvidím, koľko sa mi presne vojde. Je tu dosť čo fotiť. Máme krásny kút Slovenska. Keď sa málo fotiek pošle, tak na tom kraji sa zbehne teraz veľa reportáží, lebo niektorý okres je špecifický, že veľa reportáží. Niektorý okres veľa krajiny. Treba, aby sa to nejako vyrovnalo a aby tá porota, ktorá si myslím, že by mala byť tiež z porodcov, ktorí hodnotia aj tie okresné kolá, lebo potom vedia porovnať v tom kraji tie okresy jednotlivé. Ten lievik na tej krajskom kole sa vlastne zúži zase. Čiže z toho možno pôjde 25 z našich dvoch okresov.